Tvorcovia filmu Workaholic uvádzajú bestseller Ten vrchol. To, čo vám rozpoviem, sa skutočne stalo. Volám sa Robo. Spolu s mojím kamošom Robom sme sa rozhodli dosiahnuť ten vrchol. Čakali na nás kraji tohto sveta, horúca púšť bez kapecké vody. Vodu! Robo, vodu! Jak vodu? Cestou sme stretli šavlínskeho mnícha, ktorý nás naučil meditovať. Pochopili sme, že telo a myseľ musia byť v súlade. Naučil nás aj kotúľ vzad. A tzv. Obranný ťah Fragen Puliren. Naučil nás dýchať jedným otvorom a vydychovať druhým. A taktiež tlakovú vlnu, ktorá mala samozničujúci efekt. Podaj mi ruku! Robo, chytaj. Díky, Robo. Dobre, Robo, istím. Dobre, Robo, leziem. Nie! Robo! Prečo? Bola to hrozná udalosť. Spomenul som si na mnícha a zosúladil som telo i myseľ. Poznal som nového človeka, ktorý mi pripomína Roba. Nerozumiem prečo. No ja nechápem. Ty chápeš?